Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk. Dnes si rozbalíme prvý Android fotoaparát, ktorý zaujal 100 000 ľudí, vyrobený Samsungom. Rozbalíme si Samsung Galaxy Camera. Samsung nám toto zariadenie ukázal na konferencii IFA 2012 v Berlíne, kde mnohých nadchlo a mnohých zdesilo. Android je veľmi silný operačný systém, ktorý sa vyskytuje v rôznych spotrebičoch. Od telefónov cez tablety až po rúry, chladničky, mikrovlnky či dokonca vchodové dvere. Galaxy Camera prichádza v malej krabičke, ktorá má na sebe veľa informácií. Na hlavnej vrchnej strane je obrázok fotoaparátu vo farbe, v ktorej prichádza samotné zariadenie. Môžete mať teda bielu alebo čiernu verziu, ktorú máme my. Na spodku je súhrn tých najzaujímavejších špecifikácií ako 16 megapixelové rozlíšenie či 21-násobný zoom. Na prednej strane krabičky nájdeme opäť to isté, akurát Samsung pridal aj svoju webovú adresu. Na zadnej strane máme slogan, ktorý by sa dal preložiť ako "Odfoťte úžasné, zdieľajte okamžite". Všimnite si aj toho, že už nejde o obyčajný fotoaparát, ide o smart kamera, čiže chytrý fotoaparát. Po bokoch nemáme nič dôležité. Dôležitejšia je spodná strana, na ktorej nájdeme všetky dôležité informácie ohľadom fotoaparátu, tabletu, smartfónu. Hneď z vrchu začnem teda konektivitou. Galaxy Camera zvláda HSDPA o maximálnej rýchlosti 21 megabitov za sekundu, no existuje aj verzia pre americký trh, ktorá si hravo poradí aj s LTE. Chýbať nemôže ani Wi-Fi a Bluetooth 4. Predtým, než sa pustím do ďalších špecifikácií, si však vyberme fotoaparát z krabičky. Hneď po otvorení na nás hľadí Galaxy Camera v plnej svojej kráse. Keď vravím v plnej, tak tým myslím prednú stranu zariadenia, keďže druhá polovica príbehu sa skrýva na druhej strane. O foťaku až pozdejšie, najskôr sa pozrieme na príslušenstvo. Ako ste si už možno všimli, krabička bola už veľakrát otvorená, a tak je všetko príslušenstvo už rozbalené. Samsung pribalil len to najpotrebnejšie, a to nabíjačku, ktorá je v tomto prípade s anglickou koncovkou, USB do micro USB kábel a šnúrku, ktorá sa dá pripevniť k fotoaparátu. Nechýbajú ani manuály. Teraz sa už však venujme samotnému fotoaparátu. Zariadenie je veľké 128,7 x 70,8 x 19,1 mm a váži 305 gramov. Čo ho však odlišuje od ostatných fotoaparátov typu Namiera Odfoť je jeho 4,8 palcový displej, ktorý však nie je Super AMOLED, ale HD Super Clear LCD displej, ktorý je chránený vrstvou Gorilla Glass 2. Na prednej strane dominuje jeho 23 mm objektív, ktorý je umiestnený na pravej strane, nad ktorým sa vyskytuje aj pomocné svetlo pre zaostrenie. Na vrchnej strane v strede je logo Samsungu a ľavá strana je pogumovaná a vytvarovaná tak, aby sa foťák pohodlnejšie držal. Na spodku tejto vytvarovanej časti sa nachádza logo Galaxy. Na vrchnej časti fotoaparátu nájdeme 3 základné hardwareové prvky, a to blesk, tlačidlo na vypnutie a zapnutie a spúšť, ktorá zároveň slúži aj pre približovanie a zaostrovanie pri fotení. Spodná strana je rovnako pestrá. V strede sa nachádza závit pre uchytenie na stojan a za zaslepkou sa nachádzajú porty všetkých druhov. Menovite ide o micro SIM, micro HDMI a micro SD. Micro HDMI sa dá otvoriť pomocou vlastnej záslepky. V tomto priestore sa taktiež nachádza aj priestor pre baterku. Na ľavú stranu bolo umiestnené tlačidlo pre vysunutie blesku a pod ním sa nachádza reproduktor. Pravá strana obsahuje 3,5 mm vstup pre audio zariadenia, pod ktorým sa nachádza micro USB port, ktorý je skrytý za záslepkou. Na spodku pravej strany sa nachádza očko, ktoré slúži pre pripojenie šnúrky. To je po hardwareovej stránke všetko. Poďme sa teda pozrieť na softwarové vybavenie, ktoré je jediné svojho druhu. Ako som už spomenul, Samsung Galaxy Camera využíva Android 4.1.1 Jelly Bean, ktorý zariadeniu zaručuje jemné a rýchle prechody. Po zapnutí nás privíta proces základného nastavenia, ktorý je takmer rovnaký ako na akomkoľvek Samsung smartfóne, ktorý ste mali možnosť nastaviť. Potom sa už však dostanete na domovskú obrazovku, ktorá je opäť rovnaká ako na smartfónoch. Na Android 4.1 bolo totiž nalepené užívateľské rozhranie TouchWiz. Jedinou zmenou je asi tlačidlo pre fotoaparát, ktoré bolo umiestnené do ľavého spodného rohu a tak slúži ako rýchly prístup k foteniu. K foteniu sa však dostanete aj pomocou stlačenia hardwareového tlačidla spúšte. Ide však o fotoaparát a preto je dôležité to, ako sú na tom jeho funkcie, nastavenia a kvalita samotných fotiek. Na výber máte 3 režimy. Automatický, ktorý si so všetkým poradí sám a slúži len na jednoduché odfotenie fotky. Inteligentný, ktorý so sebou prináša vrece funkcií ako krásna tvár, najlepšia fotka, najlepšia tvár či zastavenie.
Posledným režimom je Expert, v ktorom si môžete nastaviť všetko podľa vašej predstavy. Ovládanie clony a doby uzávierky je samozrejmosťou a je intuitívne. Fotky, ktoré odfotíte, sa uložia na 4 GB vnútornej pamäti, no tá sa dá rozšíriť o vašu microSD kartu. Hlavným predajným bodom však paradoxne nie je to, ako Galaxy kamera fotí, ale možnosť odfotené fotky okamžite rozposlať na všetky svetové strany vďaka aplikáciám ako je Instagram, Dropbox, Facebook či Gmail. Tejto funkcionalite napomáha aj zabudovaný 3G modul, čo znamená, že fotky môžete posielať či už do vášho telefónu, tabletu alebo rovno na internet, aj keď ste v teréne. Ako čerešničku na torte vám ku Galaxy kamera Samsung pribalil 50 GB miesta na službe Dropbox. Keďže sa na Galaxy kamera dajú spustiť aplikácie ako Instagram a Dropbox, dajú sa spustiť aj ostatné, ktoré nájdete na Google Play, a teda si zahráte Angry Birds a v podstate všetky ostatné, ktoré vám fungujú na telefóne. Čo je viac než divné, keďže ide o foťák. Galaxy kamera má však úžasný potenciál pre všetkých amatérskych či poloprofesionálnych fotografov. Predstavte si, že odfotíte fotku, no na malom displeji poriadne nie je vidieť, či vyzerá tak, ako si to predstavujete. V tomto prípade vám pomôže Bluetooth, ktorým Galaxy kamera disponuje, a tak si fotku bez väčších problémov premiestnite na väčšiu obrazovku, napríklad v podobe tabletu. Android by bol teda veľkou pomôckou nielen vo fotoaparátoch ako je Galaxy kamera, ale aj v profesionálnejších zrkadlovkách. Celkovo teda Galaxy kameru hodnotím pozitívne s tmavšími miestami, ktoré je nutné vylepšiť. Dôvod, prečo to hovorím, je ten, že ak chcete fotky, ktoré nebudú mať konkurencie široko ďaleko, kúpte si zrkadlovku. Ak chcete foťák, ktorý len fotí na microSD alebo SD kartu, kúpte si akýkoľvek iný než Galaxy kamera. Ak však chcete všestrannosť, ktorú prináša Galaxy kamera, viete kde hľadať. To však neospravedlňuje slabšiu kvalitu odfotených fotiek, no verím, že to Samsung doladí a v druhej generácii to už nebude také zlé. Určite nám dajte vedieť, čo si myslíte vy. Na plnej písanej recenzii pracujem. Hneď ako ju dokončím, na ňu doplním odkaz do popisu videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho lajknúť alebo zdieľať na Facebook a Google+. Veľmi to pomáha. Moje meno je Lukáš Zachar a Galaxy kamera sme rozbalili a zrecenzovali na webe androidportal.sk.